Vieš ma, tak to je byla ty oné lokalizace, ne? Či jak sa volajú tí indiani. No. No, ukáž, budú tam kempy, tí demoti. Jednotka z Glocku, jednotka z Glocku! Jak ešte sa vráti? No. Luk, si že pomer, 2v2, 2v2, ste v kľude. Jeden bude primerať záku, 100% vpravo. Jo. Pekne. Mrazak last. Druhý ide vpravo, nie? Alebo chrbát. Mrazak alebo chrbát. Kúcovi, Erika. Berte toho oného. Bereš ho? Počkej, ja som stratená trošku. Zmidl, zmidl, zmidl. Zmidničku. Zmidl ace. Čo ti jebe, 16. Ten to dal aj mne. Takže dal 4 jednotky z Glocku, dobre? To je jeba. 4 náboje, 4 hlavy by som chcel ako dať niekedy. Na, iba, si aj kolo. Máme za 3 kolo ma. Či? Ečko? Či jak to ber vidíme? Či forsíček? Toto nie je easy jak Minecraft, ej, toto je ťažoba, chlapci. Toto je ťažoba. Minecraft je S, toto je ťažké ako hovado. Smoujik, aj to tu. Aj, Smoujik. Hečko. Smoujik. Už to začína. Prvý. Toto by sa mohla ona volať, že smoke fish. Ok, ďalší smoke. Dostal, počkaj, jeden alebo dva hity dostal z diglu ten blázen. Prečo? No, dolu. A ešte jeden. No je, jeden je rozhitovaný úplne. On na close, možno sa aj obidvaja. Či kokos. Vlastne dvaja sú, dvaja sú. Aj to bolo dosť rýchlo. Na veľmi to ide začne. 32 som dal jednému. Jeden mám minus 36. Asi. Last možno. Kde tá pičovina? Pardon. Toto nemôžeš pustiť jedna v jedna, čo to je úplne jednoduchá situácia. Hej! Ja, na Šania hráme. Štejta, štejta. Reportet. 6-0! 6 nábojov, 6 hlav! Hell yeah, to bude švanda. 6-6 je také sekom pohodičke, by som povedal, či? To na tom longu, no. Nič, takže Ečko príjemné. Nie, prečo to Minecraft hrani, budeme pokračovať. Možno dneska, možno zajtra. Možno až zajtra, možno budeme zahrať Assassin's Creed. Na chvíľočku. Nech si hlavička oddychne od mojho geniálnych hranov Minecraftu. Nesol som. Čorbiček. Ečka samé. Kempia tam. Mu jebe ale na ofinu hente. Ja neviem ako čo sa spraviť, ktorý sa... Tako to nebude za smokom stať celý čas, že nie? Budú ešte za plamienko, vieš? Tu poje flashík dolo. Chcel som si dobrať zbraň, že tam nebola na zemi náhodou. Má 10 HP, žlo. 2v5, to je vaše. Tento? Pekne. No, jeden má 90 minus. Ty kokos, pome. Aha, však nepovieš, prosím, žlo, prosím. Kaska, Deris. Hej, Mika, nepovieš to mi to uťahu. Ja tu, tak nevetuj. Dobre, ja to spomeniem. Ja by sa dala možno aj výpoč, či? Určite, ak bereš ty výpoč, či ja?
Kumi, Kumi vypočuť. Dober. Kumi ho. Nemám vestičku aj, vieš. Našla M-ku na zemi. Počka, tam ja tam neujebal niekto M-ku, či? Á, na? Prepač. Ja som nevšimol. Takže zelenina vysiavačik, ja ne? Dobre, nepuši už. Filipsik. Tu vlastne to bude vypušovaný jebne mašec. Počkaj, na radar som sa kúkal vlastne. Tuším, tam pokla hlavička, či? O, pikoval to, že bol pozor. Pekne. Čakaj, jeblí. Či čep, čo to je? To som okliaš dozadu, ty kokoti. Oni sa tam aj úplne zapadli. Kde je tam hostič? Pod lukto. Naše kolo. Zrevan zadok. Polož mi žolo, díkes. To je ono, krása, 3-1, poďme. Stačia 3 alebo 4 kola sme chcúli, zober to Vipo, prosím, aj žolo. Prepár. Čo? Vipo, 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 zober. Zobral si ho? Áno. Dobre, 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 dobre. Čo bol za hudbu? Je sub mod? Hej, Sabi Chavez. Aký máte deň, ak sa máte? Sabejci. Zvládajte to? Je to v pohode? Aha, trošku to rašli, či? No, má hity, jeden. Je tam viac, či nie? Má asi 1-2 max. Jeden má 3 HP. Kedy tam ešte niekto šiel? Kúbe ona, alebo to je ty kokot. Je to tam čisté korbič. Jeden v hladničke. Teda... Ponaj, prešli už do oného. Zezadu, zezadu. To je ďalší. Nepadol som z toho automatu vyjebaného, že nie, zrovna. Ty kokot! Ja tam môžem aj počítač vtáhel pod stôl, chápeš, alebo nič. To celkom ako pušli na to, že sú tečka, nie? Celkom mali odvahu. Ako som nečakal takúto taktiku, zmena. Ale som rád, že tam nečakali vzadu. Dostali balls! Chytili svoje malé vajca do svojich upodených rúk a vybehli von. Lep zámoček. Daj sa na tú jednotku. Myslím, že toto zbraňujú asi niečo. Renej. 22 v jednom, baví ma to. Trafil mi ľahu, ten kto to dobre. Chce smoke. Dobre, mám ísť 20 vážov, tu sa to vypop, ináč. Dobre, Kenny. Prvých 50 plebú, ktorý napíšel do četu kýpnu sa. Aj to. Dobre. Počkaj, nebudem... Nejde ze za... Neviem. Víš, sam mod, ja neviem, ja som ho nedal. Ja ho nedal. Ty kur, počkaj, aj žolo ty je, jak byla to sú. Oni ma netriafeli, 2-1, 2-1. Pšt. Kde? Tuším tam, pej tebe niekde, vľavo. Pusím. Ne. Je to Erika? Dá to? Je, ja mám yellow kvôli tomu, že ja ju nemám. Aha, ako friend na Steam, je to kvôli tomu. Bude nám ide tu na lalavo, dávaj pozor. Vzadu. Za tebou. Nie, nepočúvaj ho. Nepočúvaj ho vôbec. Tu je vľavo. Kamami, čo ho robí? Je tady na pe... Oh, shit. Dobre, to Vipo asi. Chcete Vipo? Dobre. Ja som bude namyslená. Ja mám 1-0-6. To bolo vlaku toto. Sým sa dobre, sým sa popíči. Nepíšem nikde nič.
Smogic. Ty blbečkovia. Kenny, flashnem to a môžeš tam ísť ako. Dobre, zabil ma. Počkej, čo? Čo sa udialo, kurb? Za smoko, za smoko. Malé ruka, malé ruka, nepíšeme nič. Budeme sa tváriť, že takto to malo by proste dopadnúť. Ja, kurba toto. Hlavne vzadu až. No, čo to je pohoda. 3v3. Máš tak ano? 2v3. 1 HP. Počkej, už toto mizne. To je ďalšie pri kvetináčiku. Jedna vec. Musím napravo. Šiel si! Škoda, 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 do píče. 1-0-7. Teraz príde zmenačec. Zobereme... Restite, čo je? Funguje tá bundečka? Funguje. Je to po piči. Je to po piči. Rajvi, díkes. Zaokrúli to skore, zajeb žola. Mal by sme dať na nulu. Agent 007. Teraz dám jednotku z igluše, kus. Takmer. A veľa hlavy sa ustredil, že 100%. Hej, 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 ja to jebem fakt. To čo dáva, ale to je... Tam je nebezpečie. Kedy mám maličko, počo vrahy si z igly musel dostať. Z igly. No, ja mám 16. To je dosť na úrovni, by som povedal. To áno. On si vybehne flash. Ako? To mi povedz, že... Jaký kokos strieľa najskôr potom vzadu? 1-8? Ak budem mať 1-11, vypínam do piče, proste zápasuje mi to jedno. Absolútne mi to jedno. Dobre, ale bal si za chvíľočku, nie? Nebal si za chvíľočku aspoň? Škodila sa mi trošku... Trošku si bol taký nervózny, sa mi zdalo, no. Ja nechcem to vypovedať, nechcem ani kokot. Ako, či hovorím, že... Podľa, aké som mal skore. Teda, aké mám skore s vipom. Potrebujem zobrať niečo, čo môže full out tíčet. Potreba by si vedieť, kto zavral pleby. Za celkom modou tu není do píče. Prešli, prešli do okna, veľa, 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 prešli, do krvata. Pomoc. Pekne. Ešte tam jeden, či není? Tam už troj nejaký. Pekne, pekne, pekne. Čo ti jebe? Dobre. Som nečakal teda takéto kvalitky. Ticho. Chcete hodiť? Ne. Luxo, nechceš toto? Vlastne nádejk. Ten Deagle je tu najlepšia zbraň, sa mi vidí. Žoliček to zobral, jak vysiavač. Ja to nechcem. Počkaj, my máme 4 kola? To je akože úplne pohode, popravde, za CTčka. To je úplne pohoda. To je. Čiže verte, že toto je úplne pohodička. Čiže ja viem, že to vypadá na piču s nami, ale fakt to je úplne pohode skoro na tejto mape. Úplne na úrovni. Čo tam má za smoke ten kokot? On hodil smoke do poličky a vide... Hej, počkal kokot. Ja nechcem vedieť, koho tu máme nahrať na té mape, ty kokoti. Fakt to nechcem vedieť. To je normálne klan, toto office. Office klan, myslíš, že to je? No ja. Tak ani by som na niečo doval. Čo pašne. Tak toto aj správa. Ja goni. Čo je?
Ježiš, všetci! To začína. Čo sa znervozňuješ? Ej, Torin, díkes. Kostičky uvidíme. Zaujíme, ak si jenom zvýšil, ako lokomotiva. Skipneme galáni. Možno dneska ostajme u reálnych hier. Nie o Microsoft. Minecraft. Ale možno pár, na hodinečku. Jeden dobrý rán skúsiť. Dobre, poď hlavu. Jednatka. Nič. Nový sám. Díky s dráškou. Na longu jeden. Dostal som hečko na 50. Som úplne že spokojný, extrémne. Hečko na 50 vždy poďže na trochu kola. Dobre, ja tam rašovať, či? Flašim si to. Rika, vybehni to. Dobre. Choď. Choď. Sú tam 53 minus. Ja to flašim doprava. Ja si tam chodí niekto. Fakt nám bude s brokovnicou za smokom stať ten kokot. Ruský pepe. Kokot! On si... Počúvaj, choď do piče! Ty skurvenec! Piči bol, za dverami. On si proste počká, kým dojdu na boje. Moment ešte jedno kolo, dobre. Kenny sa to nebojí, čo? Tých eko veci. Kúpim to rád, dám na teba. Tu sa zabudol, že... Počkej, čo tam vždy rozpráva? Keď kupuje do dna vždy každé kolo, on vždy niečo k tomu povie. Jako? Loose bonus máme. Ja aj loose bonus, no. Loose bonus väčšinou dali. Pracha na hečko, na 50. Tady nemám odborný kolo. Loose bonus. Dobre, hečka mimo. To sa vidí, tuším, či? Videl niečo? Lol. To si robí srandu, či? Bože, mohli sme po krásnom vertigu. Po 20 pragov proste. Ja neviem, on je v tej váze pichnutý. Ale neviem, čo sú za pozičky. Ešte dva sú tam. To si nedal, že lo? 1v4, nedal. To nedal 1v4. Malý piškotík na zbornový sáv, ďakujem pekne. Čo teraz? To je posledné kolo? Či ešte bude jedno? To myslíš vážne. 8-4, áno, dobre. Pištol! Žolo, dá sa? Čiže mali sme mať eko, ja som mal eko. Čakaj, ja. Luzbonu som mal, ale. To si prezbrám. Teraz zaujímeš hlavu cez smok. Ja si budem prezbrám. On je v tej váze pichnutý tady na ľavo, žolo. No, je tam zas. No, ja neviem, kde to našiel toto. Asi nejaký YouTuber alebo nie. Mám zbraň. Dobre. Máš vestu, Kenny, či nemáš? Mám, ale nechaj si to však. Tebe jebe, zober si to, ak máš vestu, ja nemám vestu. Daj mi možno... Alebo nie. Chceš deagle? Mám malo. Divo. Do smoku už. Jasne, že ma jebne. Má 13 HP za smoukom. Čo je dobré, ale kurva, keď tu horí koberec. Strašne blačíme. Multiček, 13. Mám flash. 13. Neražíš. A jeden horí. Uhorím, koľko mám tým molotovú? Uhorím, či nie? Prsa toho kvet.
Tá vyjebaná chvetina. Naľavo bol rest, naľavo. Tak pikni, čo máš, nemáš vajce, má 13. Kto pikne hneď po mne, vieš? Idem vľavo, išiel do tej kancelárky. Držím pravú stranu, držím pravú stranu. Raz. Tam, doľava išiel. Musíš piknúť. Pikni ho, ty rest. To nestíham. Pikni ho rest. Napravo. Išiel na mňa. Konektor. Počkaj, ideme spolu, ideme spolu, vydrž, poď. Poď. To má vavečko. Nejaký 80 ma. To je ono. Ty blbeček, ty blbeček. Keby si nám mal počkaj, píše, ale že som mne uhorel, to sa mi ako podarilo mi povedz. Čo? Prvýkrát som videl, že bolo to fungovalo. Je to tady, chalani, je to tady. Točenice. Ajajaj, niekto sa odpojil a pripojil, som zvedavý, čo donese. Rez, hoď. Som zvedavý, čo donese tento nás kámošet. Myslíš, že tam dojde vrtula jak kokot? Miro, ja tu 10 za zorísa, ďakujem. Trigger na set? Pôjde? Ale to sú dôležité fragiče. Žiadne amatérske. Dôležité. Ja mám strašne ďaleko monitor od seba, poravde. Keby ho mám bližšie, tak som mnoho lepší. Na 100%. To CS-ko musíš mať proste monitor pri sebe, inak si mimo. Ja som mal normálne na stene vzadu, jak telku nalepený. Vieš? Koľko nám stačí kol? Potom musíme smokovať jak kokoti. Hej, Miro, kde sa vedeš, že ako ti kámo. Mhm. Jaký je to pocit, když je tvoje bývalá zamestnankyne, zmizlo mi to. Dobre. Napíš to si na to, že sa to prečítať. Máš hlavu. Nemajú eko? Ojojoj. Aha. Aha. Bohanáčka, bohanáčka. Tam jedno AP. Choj, dopiť! Enemy yellow plus enemy blue. 3-12. Ja tam možno nevidno. Tri, nula a 12 neviem ukázať, ty kokus. Dobre, posledné čo? Yeah. Dobre, ideme zobrať Mac 7. Čet Mac 7, hodíme smoke, vybehneme cez smoke a dáme troch. Sleduje to, dobre? Pikoval mid, nie? Didi, v živote tam nejdem. No, to tam mi stalo tiež. Môžeš to flashnúť, prosím ťa, za mňa? Niekto? Nemám nič. Nemám nič. Nemá nikto nič. Kenny má flash. Ohohoho. Mhm. Papa happy. Tak to halus. Napravo, na všetkých. Dát mu do hlavy 44 vdoch, je halus, no. Korbik, poď. Tvá chvíľa. Plas. Osem jednom. Dobrý je tento. Mačím si. 5-0-13. Yeah! To je ono! Presne tak!
5-0-13. Netáhajte ich, hrajte to jak oni, jak jebem kokotu. Ja sa nepohnem normálne jak oni. Myslíš, že tak to vyjde? Jasné. To práve, že my tak nevieme, ale hrať už tuším či. Ne, ja si na dvojí monitor pustím film a idem čepot, mám piči. Dobre, ja nemám teraz dobrý Luxa. Dobrá mid long. Traja mid, Fenix či čo. Nepúšť mi toho Luxov, jeb na to. Poď späť, prosím ťa. Luxov. Utekaj. Bokne. Ja som ťa chcel zachrániť, ja skoro som zomrel, dostal som hlavu. Ani to nepýtuj, vôbec. Má hlavu. Pekne. Niečia aj tento, že dostal hlavu. Dva sú tam. Isto? Už ide. 15 minus. Jeden long. Todor. Mám malo. Mám maličko úplne. Ten je vyštípaný ako kot. Ja sme ty? No. Last long, nie? Neviem, či je long. Hej, long. Je long, no. Nepúšť ja, prosím vás. 59, minus. Neboj sa, to je iba hlava. Yeah! A on čo bude, on bude plakať, ano? Že hráme jak oni. A čo pičuje? Ja sa mám bloknúť všetko. Your mom is bitch. A to Žolo, ale tí enemy aj písali. To Žolo, čo sa jaši. Smokujeme. Musíme ich trošku vyprovokovať. Čakaj, to dávali hečko. Hrať je to úplne nejakých jeblých uhlov, nech nás nepríjebu, prosím. Na 35 hečko. Si čo dobré hečienko si dal. Úplne chlapské hečko. Plaštička. Skús to stiahnuť. Ja to jebem. Hej, môžem stiahnuť, tak bajca si. Keď mi napresti bombu. Flašen ti to korbík, či? Nemusíš. A mi ide dvaja. To čo má za baganža? Čakáš, žltý? Erika. Čo? Oh, ale. Čakaj, korbík. Luxo, ty čo jebíš? Nice. Zabia to brzovníky. Jebe ti, že to si go. To je OP. Slabý kokoti. Dneska Minecraft, ale neviem, možno zahrať, uvidíme. Víš, že by som zahrať Assassin's Creed, totiž. Uvidíme. Dobre, trošku. Hrám 4x3, hrám 4x3. Odkedy ju ťaháme, chalani? Kvôli čomu? Oni mali eko. Na čo to ťaháte? Ani Žolo mňa navnadil, no. Pekne, Žolko. Vysmokujem to spred vami. Sú tu Žolo ešte, desbil. V oknách jeden. Pozor! Ale Žolo. Máš lukšiček. Výborné. Okná idem stále, hej. Fury. Fury? Aha. Tyson. Okná a konektor. Som rád, že to ťaháme. Do piče utál! Ešte jeden. Keď nedojeb to. Ale to zále dáme, ja zabíjak. Jaké bomby ten oranžový... Wow. Kenny chcel tuším film pozerať a išiel z Inferna, veš? Zaujímavé. Tak to ja som to vytáhal, lebo som ich hneď odzad, chápeš? Ja som ich chcel dať odzad. Takže odzad. Sa máme s dealom, čiže. Mám 1700 hodín v office. Kamarík, ako to baví. 1700 hodín hádzať svojovky. Dám mu jednu skřes. Jeden bol v oknách, dobre? Nám ide. Tu. Prosím. Prečo rašiu? Mali sme ako vyjebané.
už teraz čo je jeden. Nice, a druhý? Nevieme, konektor možno? Long? Okay. Konektory. Je long, ja som bodaj kokot. Nedal sa hitnúť ten. To bolo dobré ako ináč, popravde. To mi troch rozjebal s niekým. Dober, či ešte kedy bude? Ej, isto niekedy bude chránieko. Teda, dober, pardon, už neviem čo rozprávam. Dave 31, Meta 40 sub, Keksa 70, Meta 40, Smiley Face Club, či nejaký Smiley Face Club pre všetky nové suby, ďakujem pekne, a resuby samozrejme. Za chvíľku bude echo. Takže prečo som chcel vyťahnuť? No my som tam chcel rozbehnúť a ísť tam. Bezdôvodne. Čo sa stalo, že raz CSGO? Ja neviem. Došiel Lukco na Discord, ísme na chvíľku Fortnite a že dáme CSGO pičovinky dneska. Oddych máme. Bolo to ven prvý. Dneska máme oddych po pičovinách. Ja tam hodím smoke, dobre? Rika, neber to isté. Choď si inde. A to je kam? Ja nepoznám mapu. Oho. Pasná to znamenko. Hodím tam molo. On to rašol do bočnej. Traja rašujú potom Kenny, pozor, traja. Nice. Nice. BOOM! Korbiček už je najedovaný. Som najedovaný. To risotto, už sa to strebáva tý kokos práve. Risotto. Či môžem dostať DMCA za ten muziky? Jasne, že môžem. Mám rád CSGO bez zvukov. Keď... Keď ho streamujem? Dneska myslíš? Koľko sme dočiť odkurbe? Aj neviem. Už je neskoro. A celkovo už to bude 7 let, bráško. Hodím tam molly. Keď dokončí molly, tak tam hádžem ono, Ečko doprava. Neviem, ak ma trafil. Môžeš to tý smoke niekto? Kedy máš smoke? Tam smoke môžeš. Je tam. Dvaja. Hádžem smoke. 55 bol. Pri okne. Hoď si tam headshot smoke. Nice, ešte jeden. Toto správa za teba. Môže ísť long, či nemôže? Jeden mi na pravo. Jeden na pravo. Hej, El Chapuccino. Prebísia ste. Lazmit. El Chapuccino, ja tvoj nový subsávec, ahoj. Napravo, napravo. Aj. Čiže si nejako rozbehol potom Fortnite, nie? Jebavali. Aha. Dubin si říkate risotto? Kodejne? Picknúť. A nerozumiem ti, starý, sorač. Mám rozbehne aj prečo chlánie, pokračujeme buď po CSGO alebo zajtra, uvidíme. Kodej, ne? Ja neviem, či to myslel. Sa pušuje žolko, čo? Však ja som pikoval long iba. Pušuje long. Výpečko tam je, idú do bočnej asi. Počkaj, vy ste všetci pri sebe? Čo robíte? Long 2. Dobrý pulautík. Môže byť long. Ideme tam počuť. Ale nemôžu vás dať o táto zde zednú zlomu. Už je počne asi, mrazak možno. Pekne. Jeden je pri oknách. Jeden okná je asi mrazak, už tam budeš mať. Neviem, ten modrý. Hral som. Už som nečakala. Je tu na close, mrazak.
Idú ti Kenny. Neviem, či vyhľa, ale... Hej, hej, to takto sa pohne ma vyleze, áno? Čo ti dal? Bez kopu sa zľakol a jebol mi, no. Škoda, že Žolo na mňa premluvil. Povedal pozíčku, že idú, lebo rest... Dobre, zbavím výpo. Lebo rest čo? Restovi prešli. A kade prešli, kurva? Kurva! Čiže dám mu hlavu cez mňa, ľudí to. Čiže dá cez okno. Pudma. Pudma, Kenny! Ale nepočujem, keď tu stojí... Počkaj, prečo si tam rozprchli aj mravce? Piči skurvenej! Čakáš tam, jak kokko. Ja som nemohol sa hýbať, keď tam bol s VIPem. To máš byť problémik. Tu sú nejaké problémičky, si vidia teraz. Bodal tam niečo? Jeden tam je, jeden tam je. Smokujem to. Ja hovorím, kurva. Takto to hečko, čo som dostal, bolo také, ako si dosť, že na úrovni. Bolo to také? Čak on je tu, ale... Luxo. Ale kej. Tu už taha. A čo ja s tým mám akože? Čo by som zostať utekal? Lebo som mal 20 HP? Z hečka, či z molotovu? A ty si mal 100? Odzadu ide asi rest. Čo ti je? Zážem decoy? Jaže je mŕtvolá, ty kokot! Tu mám sedieť za stoličkou, ak na obede, prijebany. Tu bol valu. Tady máš ty prachy. To si sa pozrel do molotovu, prečo? Luxo. Papa happy. Dobre. Čo teraz? Ja môžem kúpiť... Môžem, či môžem? Dobre. Tak to by bolo. Druhé CSčko by bolo. To by bych najebal takovou prašinu, ej. El Čapušinu ešte raz díke z Anonym Diatver Viečka. RP Hunter 33 mesiacov link. Keď ho hráme, dobre? Pozriem to. Podívame na to. Bacha, môžu byť s vrchovnicami. And his name is John C. Dobre si to akáč pak na jedný, hej. Má malo. Malo má Naj... On hejbol. Lol. Flashím ti... Poď asi cez smok. Je tam vypo. Dva je long. Warbeak bočná už asi. Pušni. Málo majú. 64 minus. Ješ vypko, no nám ide. Mida long, mida long. Prešiel či nie? Si sám? Aha. On prešiel ten kokot. A výpko. Bolo. Aj. Harizo ten kolo dobre, to čo na varane. Smiley face to dal do piče. Rizotenko chutilo. Rizotenko, bolo dobre. Kenny, chceš... ja kúpim kalach jednu. Tu máte niekto kalach. Díky. Pořád si dobrý táč. Čiže na to, že to robíme hráme, tak sme po hodičke, či? Je to na úrovni? Pardon. Určite nepušujme to, čo? To nie je, to budem za smočíkom, neboj sa. Ne. Majú eko? Pekne. To je on Luxiček. A Žolíček. O, má 5 HP. Á, dobre. Fury. Aha, on išiel tam, ten kokot? Tam, tu na tam?
kde mi zmizol normálne. Poď, vy ste sa naháňali, vy ste hali zvonku. Teraz sme dostali rank tento, tento vták. Vy ste sa naháňali, som nechápal, čo je byť. Po prvej hre nám dalo vtáka. Proste zmizol zrazu. Jurky, 44 mesiacov, tier 3 sub. Ej, si veľký pán, kamošku. Ďakujem. Píči. Flashy. Flashy mi dolo. Je tam jeden. Na close. Načkujem, pozor. Škoda, že musíme čakať ako kokotičec. Dvaja. Pušni, 7 na zápe. Dvaja sú tam. To nemusíme pušovať. Tak vidíš, vidíš proste, čo to deje. Čo on má čitýka, to je to, čo spravil. Tu je, long. Ešte jeden. Už je naštepený. Počkaj, čo? Musí tebe toho hostiča. Ja som myslel, že pôjde pred hostiť, alebo im mal čas a dal som mu 84 v 5. Chápeš? Ja som myslel, že tam hodí smoke a pôjde pred hostiť, tak som išiel dopredu, do piče prasače, nech mám výhľad. Koľko som mal sekúnd? Počka, oni vyhrávajú stále, to jak je možné. Lebo sa tu pušuje, ty koku, jak je to možné? To? Ja to im pušne. Pusma! Žolo, smokujem ti to a pôjdeš späť, hej? Môžu byť v oknách? Kúkam ti okná. Žolko, poď. Flashing mid. Denšine náhodou na oknách, Žolo. Flashujem to, Žolo, čakaj, preš. Poď preš. Ešte tam jeden vzadu. Vzadu pri tých otváracích dverách. Ale dvaja minus. Sa tam vyplo. Dobre, dvaja minus. Čakajte si. Naše. Je tá fusačka. Ty som najdolo, týkto. Pekne, Rika. Flashujem. Skús len tak piknúť, či? Zbrojím tam nižko. No, musí na kôl, poď. Ja budem. 3, 2, 1, teraz. To je pravý flash. No, ukáž. To bolo. On tam vážne bude kempiť. Jasné, že bude. Má minus 60. Tam je dlhá ulička, nič. Je tam vipo. LOL. To čo bolo je Beti? 2-1, ticho, pomaličky. Nepikuj Erika, čakaj si. Mrazaké. Nám ide dupe Erika. Posledný, hej, tam naľavo. Nice. Mi? Môžeš hodiť? No. Ja ti hodím. Takže Luxo je tajomný. Ani sa nekúkne Luxo, kúkaj, jak to zahral. Chápeš? No. To sa hneď to kúpil. Dobre, máte všetci? Luxo možno môžu kúpiť, nie? Ja si nám bejakom nič. Kúkaj Luxo. Kúkaj Luxo, jak to zahral, chápeš? Ty majú eko teraz. Hej. Na longu budú dvaja. No viem, či je eko. Smoke.
mi bola hlava chodiť do piče. Počo to mala byť hlava na 100%. Jeden pri konektore. Sú nervózni. Nervozita stúpa. Nemôžeme to... Mňa pušne, áno. Aha, to čo dáva, ale chápeš? Pušne. Pekne, dobre, sme prejebali. Tak, pekne proti Eku. Nádhera. Long ti v dupe. Yellow? Ešte jedna, no. Myslím, že jedna vedla po mne. Nervozita stúpa. Akože z Diglamu vyhrajú posledné kolo, to som ako netušil. Hlavo last. Ale Lunčiček nás podržal na 14-14, to je nádhera. Pekne, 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 pekne. Treba dropíček, či netreba? Ja si kúpim asi. Alebo takto. Chce zapniť ten smálik? A ten smok? Zle či dobre? Zle. Majú šmitky, nemajú úplný nákup, nepúšite. Mhm, žolko. Musím hape. Žolko. Počujem to. Vybehal už všetný. Má problém asi longík. Pomožiť. Ležím si longík, ležím longík, ležím si longík. Ešte jeden, ešte jeden. Ja teraz úplne, že nemôžem ti nejako extra pomôcť. Nedá sa? Môže, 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 kúkaj so sebou. Ty kokrak, tento flashík bol úplne, že na vážno. Kenny, schovaj sa, prosím ťa. Pekne, ty kokot. Last long asi. Je vľavo či vpravo? Počúvaj to takto? Oni to forsli, takže na poslednú budú mať úplne holý kokot. To je nádhera. Dúfam, že to nedojebeme. Máš niekto to? Jokej close reach, ale chápete to? Môžem dobu, keby chcete niekto. Na. Last kolo, takže hoďte všetko. Máš? Chceš M-ku radšej? Luxo hráš? Rika, M-ku. Ochránička. Možno budú pušovať. Máme problémik. Choď zase. Hry nám flash. Dvaja, minus 66. Čo? Flash, do... Ešte jeden tam, ešte jeden tam je. Lucie, schovaj sa, prosím ťa. Som za gaučíkom. Pekne, last long? Pred longom bol. Ale mohli sme... Mate. Je tu. On mi toto jebne, chápeš? Nalačno. Buďte spolu. Ja mám 28, dobre? Ja som na jeden hýdam šmitku. Našiel do bočnej už? Neviem. Mohli sme aj long zase, pozor. Piče, toto už sa zvrtáva. Tu je ľavo. No málo. Smogne ma? Nemusíš. Ide, ide, ide. Nice. Výborne. Ježi, takto sa nechal nabejtiť. Takto sa nechal, tak sme ho vybavili. Dvaja Fortnite hráči to tu takto dali. 2v1. Most Sniper Kills 3. Počúvaj, ja mám achievement, že ja som hral prvé kola za CDčka s VIPom a ja mám normálne, že sharpshooter, ty kokot. To je úlet.
Rank up. Nič. No, dík za hru, bola to parádička. Díky za hru. Bola to úplná jebička. Také tesné hry, ty kokos, jak by sme hrali doma SEU S-Rank.